Čaute. Dnes som sa rozhodol, že vám predstavím môjho dobrého priateľa, kolegu, tímového hráča, Andreja. Andrej, čau. Ja ťa poznám ako človeka, ale ako obchodníka, že si veľmi zdatný, si veľmi šikovný, si veľmi výrečný, si veľmi empatický a ľudský. Ty si robil v Zlatých stránkach. Vieš, dneska, keď chcem niekoho ja nájsť, tak viem si to proste vygoogliť, vylinktinovať, alebo nejakým spôsobom dojsť k tomu cez sociálne médiá. Jak ty si našiel nejaký lead cez Zlaté stránky, to mi je záhadou. No, lídy vtedy neboli. To bola klasika. Zobrať si taštičku a ísť od dverí k dverám. To bola proste akvizícia typu toho, že zaklopal som zo Zlatých stránok a chcete byť v Zlatých stránkach. A väčšinou ľudia chceli byť, lebo nič iné nebolo. Ono to bol krásne obdobie, kedy som zistil, že v aute, keď som chcel pracovať a potreboval som sa dostať z miesta A do bodu B a našiel som spoločnosť, ktorú som si myslel, že či tam je v Zlatých stránkach alebo není, tak som si otvoril notebook v aute počas jazdy a počas jazdy som zistil názov firmy, či je tam zaregistrovaná, či není. Keď nie je, tak som išiel na ORSR, kde som si zistil IČO a proste nahadzoval som, zisťoval som, čiže počas jazdy som sa naučil šoférovať, telefonovať, hľadať databázu a poprípade ju tam ešte keď tak ako novú nájsť. Keď nebola táto firma v databáze, tak som okamžite volal kolegovi, ktorému som nahlásil, že túto firmu som momentálne teraz našiel, aby mi ju nikto nezobral. A automaticky bola ako rezervovaná a v tom momente už sa mi jej nikto nemohol chytiť. A následne ja som si musel proste so svojimi nejakými znalosťami, skúsenosťami, kontaktami a už aj potom aj tým internetom nájsť ten kontakt. Takže takto to vlastne vzniklo prvé CRM-ko. Ty si ženatý 15 rokov, máš aj 2 deti. No, že ako ty si to vyhendloval napríklad aj so ženou, že naozaj urobiť ten balans pracovno-súkromný je v dnešnej dobe veľmi, veľmi ťažké. Ten balans som si vždy sa snažil udržiavať. Nikdy som neišiel na samotné dno. Čiže práca bola nosená do domov. Domov bol nosený do práce, keďže som s manželkou robil aj v Zlatých stránkach. Čiže bolo to také, že veci, ktoré som mohol vybaviť rodinnou charakteru doma, tak sa vybavovali niekedy v práci. Takže ono to bolo niekedy také, že spojenie toho celého. Čiže bola to veľmi zaujímavá doba, ja si na ňu veľmi rád spomínam. Ale tým, že celý tento čas, tá obchodničina toho starého systému prechádzala spoločne so mnou aj moja terajšia manželka, vtedy to bola snúbenica, a už aj potom aj manželka, takže ja som si to pekne prešiel spoločne s ňou a to dno som si prežil spoločne s ňou, čiže nebolo to až také, že by som to musel nejako bojovať až moc. Vtedy ešte neboli detičky na svete, čiže sme bojovali sami so sebou a sami s prácou, tak sa to dalo normálne, krásne prepojiť. Z hodou okolností ja som vystredal tiež viacej pracovných možností a v jednej, ktorú som veľmi rád, bola to práca na letisku, tak tam som spoznal svoju ženu, svoju manželku. Čiže ja stále hovorím, že to je najkrajšia práca, ako som kedy mal. Aj kvôli tomu, že bolo to v službách, bolo to živé, pestré, ale stretol som tú ženu a u teba to bolo akože tiež také dosť podobné, že sme prinášali tú prácu domov, ale bola to radosť sa o tom s ňou porozprávať, trošku si možno vynadať, trošku sa možno podporiť, alebo si navzájom pomáhať, že veľakrát, keď povedia, že partneri by spolu nemali robiť, no nemali, akože mi to veľmi vyhovalo. To je, vzťah je, aj či je to vzťah k práci, alebo vzťah nejaký medziľudský, tak ja si myslím, že čím dlhšie je človek s tým druhým človekom, tak si rozumejú viac a viac a treba stále komunikovať. Či už to bola práca, či už to bol normálny ako klasický vzťah, tak s manželkou proste každý deň si máme o čom povedať. A určite, stretol som aj také prípady, že žili spolu 10 rokov, ale keď sa zobrali a išli spolu bývať, tak sa po mesiaci rozviedli. Ale tam ide len a len o to, že pokiaľ ste na seba navyknutí a dokážete držať za jeden koniec, tak
a dokážete spolu ešte aj pracovať, tak ja si neviem predstaviť lepšiu prácu, pokiaľ by som vedel robiť s mojou manželkou. Veľa ľudí si to nevie predstaviť, ja si to zase na druhú stranu neviem chváliť, keď som pracoval s manželkou. Ono je to vždycky, je to proste, že vývoj. Či je to vzťah, či je to produkt, či je to čokoľvek, vždy to ide dopredu a vždy to nejako napreduje, vždy sa treba prispôsobovať danému prostrediu, danému obdobiu a takisto, či už sú to technológie, alebo je to vizuál, alebo je to ten vzťah, treba na ňom pracovať a keď na ňom pracujeme, tak vždy sa to posúva len a len dopredu. Takisto ako to boli tieto zóny, kedy proste to nesplnalo možno na začiatku nejaké štandardy, teraz už to prekračuje tie štandardy, dá sa to povedať, že to je nejako ako nadštandard a takisto aj je to vo vzťahu. Keď sa nepoznáme, tak potrebujeme sa oťukať, keď už sa poznáme, už si vieme niečo dovoliť a potom už môžeme zase na druhú stranu aj v tom vzťahu vymýšľať, takže ide len a len o to, že potrebujeme sa spoznať, potrebujeme poznať aj produkt a pokiaľ ho poznáme a vieme, kde má nejaké mantinely, tak potom si možno treba dávať výzvy, aby tie mantinely sa dali prekračovať. A keď sa prekračujú, tak v tom momente to začne človeka ešte viacej baviť, lebo tie nepoznané veci sú niekedy omnoho zaujímavejšie, chutnejšie a korenistejšie ako ten štandardný vyšlapaný chodníček, ktorý proste je veľmi jednoduchý. A s jednoduchosťou prichádza potom taká tá nechuť niečo inovovať a byť spokojný s tým, čo mám. Treba vždy očakávať niečo viacej a takisto, či je to vzťah, alebo je to produkt ako tieto zóny, tak my máme stále chuť napredovať a stále sem prinášať lepšie a lepšie, či už technológie, alebo aj vizuály. Tak nás to aj baví, čiže možno, že to je o tom, že radi prídeme s niečím, čo môže mať zmysel a môže vytvoriť možno priestor, alebo aj tú potrebu našim klientom, alebo kto to si potrebuje, že to je niečo iného, že vieme to prispôsobiť. Ale to je vlastne, akože o tom si vieme hovoriť dlho, ale keď už máme veľa času, tak na záver ja mám takú malú úlohu pre teba, lebo ty si výrečný a to, čo hovoríš, naozaj je veľmi inšpiratívne, ja mám pre mňa, ale verím, že aj pre ostatných, či už to budú sledovatelia na LinkedIne alebo kdekoľvek, ale tá výzva je, že nechcem byť taký, že klišé, že máš nejaké svoje životné motto, ale povedz mi v jednou vetu alebo pár slovami, ak to naozaj pôjde, že ja mám také niečo, že keď si spomeniem, takže bola to možno jedna veta, možno nejaký výrok, ktorý mi úplne zmenil život od základov. Väčšinou ten výrok bol, keď som bol fakt, že na dne, keď som ričol ten spodok, ale viem, že táto myšlienka alebo táto situácia mi úplne zmenila ten život od základov, aj ten smer a už to malo úplne iný spád. Že či máš, a podľa mňa určite máš, ak ťa poznám, takéto niečo. To je trošku tough question, ale skús. Ja to mám aj na svojom profesijnom LinkedIn profile, že kto nič nerobí, síce nič nepokazí, ale nič nevytvorí. Ale zase netreba sa naozaj brať vážne, lebo sme len opice s plánom, takže z evolučného hľadiska. Takže ono to nebolo také, že to po mne niečo zlomilo. Tam išlo len o to, že vždy som bol ten typ človeka, že chce niečo dokázať. Aj keď robí chyby, tak je to len a len preto, že sa snaží niečo vytvoriť a niečo dokázať. Čiže pokiaľ by som nechcel nič vytvoriť a nič dokázať, tak uspokojím sa s tým, čo mám. A chyby nerobím, lebo nerobím nič kreatívne ani nič naplňujúce a plnohodnotné. Čiže v tomto momente je moje také motto, že keď nič nerobím, nič nepokazím, ale tým pádom ani nič nevytvorím. A nehádajte sa so sviňou, lebo sa zašpiníte a svina bude rada.